Práve sa nám dostala z meteorologickej stanice zaujímavá informácia. Prestalo pršať. Je teda možné, že sa imatrikulácia bude konať vonku? Možno áno. Sme na to pripravení, pán učiteľ? Pán učiteľ? Boďo? Bránko? Ešte pred hodinou si žiaci užívali slnečné lúče pri Čo sa smeješ? Ešte pred hodinou si prváci užívali Čo sa smeješ? Čo sa stane vstane, keď Petrovi vstane? Stana panov neostane. Posledný krát, ja už potom volám Miša. Damn boy, he's sick! Ja by som to hral tu, takže pohode. Morio. Adam, ale že v momente choď si sadnúť. Jak je divé zviera, ktoré žije na úpätí hôr. Jedna. Si budem užívať tvoje peklo. On mi povedal, že... Páči sa ti, pán riaditeľ? Áno, je veľmi milý. Teraz pozriem, teraz nesfotíš dobre. Teraz nefotím, ne? Však kopnem do toho! Čo to môj telefón spotíšal? Ja viem. Mišo, vážne? Točíš ho aspoň? A ja neviem, čo mám si Tak jedno. tam by som hral sen. Však... A napriek tomu, že dnešná imatrikulácia nebola možno až taká atraktívna ako tie Na imatrikulácia nebola... Sing, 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 sing. Flawless victory. Easy!